V piatok 20. decembra sa v športovej hale na Kolárovej zišli futbalové týmy štátnej polície Skalického okresu a mestskej polície v Holíči. Spojil ich už tradičný vianočný futsalový Polda Cup. Je to hlavný dôvod, aby sa policajti stretli aj mimo práce vlastne, aby si odpočinuli trošku tých všetných starostí v práci, aby sa zabavili, kultúrne vyžili. Každý z policajtov má rád šport, takže sme to stretnutie spojili so športovým vyžitím. Účastníkov prišiel privítať a popriať veľa zdaru primátor Zdenko Čambal. Spolu s riaditeľom okresného riaditeľstva policajného zboru Skalica Jozefom Obuchom slávnostným výkopom otvoril turnajové podujatie. Hralo sa systémom každý s každým 2x9 minút. V úvodnom dueli, z ktorého sú aj naše zábery, zvíťazil celok mestskej polície Holíč nad obvodným oddelením policajného zboru Skalica 1-0. Aj keď papierovo najslabší tím dokázal poraziť jedného z najväčších favoritov a vyhral aj ďalší zápas, stačilo to iba na konečné 4. miesto. Víťazný pohár a prvenstvo si po troch výhrach a jednej remíze vybojovalo usporadateľské mužstvo odboru kriminálnej polície okresného riaditeľstva policajného zboru Skalica. Ďalšie dve priečky obsadili týmy obvodného oddelenia v Skalici, respektíve v Holíči. Tie týmy sú všetky vyrovnané, hralo sa fair play, takže bolo to dosť ťažké vyhrať. Neprehrali sme ani jeden zápas, ale dvakrát sme remizovali, o to svedčí vlastne, to bolo dosť vyrovnané. Organizátori už tradične udelili aj dve ďalšie ocenenia. Za najlepšieho hráča bol vyhlásený Ľubomír Vanek z obvodného oddelenia policajného zboru Skalica. Titul najlepší brankár získal Štefan Búko z mužstva mestskej polície Holíč.